Daj si jeden. Joj, nie, toto nie. To nie, lebo ešte druhý lakeť oškrie. Maratón s názvom Neslužským chotárom s Garminom. Vidíte za mnou, že je to tu nádherné, takže podľa mňa sa mám na čo tešiť. Absolútne to tu nepoznám. Rozhodol som sa na poslednú chvíľu a v živote som tu nebol, takže som si povedal, že to je super nápad sem ísť. Počasie vyšlo 2 hodinky z Bratislavy a človek je tu. Keďže trasu vôbec nepoznám ani túto lokalitu, takže neviem to nejak popísať, že kadiaľ sa pôjde. Klasicky nebol by som to ja, keby som si niečo nezabudol alebo niečo nepokazil. A zabudol som si tento raz cyklo počítač. Našťastie mám hodinky, ale bude to také zaujímavé takto pozerať na mapku stále. Takže dúfam, že bude stále niekto pri mne. Začiatok trasy sa budeme aj tu točiť niekde po týchto lúčkach. Začíname tu na takom ihrisku, potom sa ide taký jeden okruh som pozeral, kde sa vrátime v podstate späť do dedinky Neslúša, a takže pôjdeme dvakrát okolo ihriska, takže môžu aj pozbudzovať rodinky druhýkrát, nielen na štarte, čo je podľa mňa super vymyslené takto, že po nejaké pol hodinke sa človek znova uvidí. A potom sa už poberieme ďalej medzi kopce, je tam nejaké brutálne stúpania, chalani na štarte mi hovorili, že 18-20% a takéto čísla mi tu hovorili, takže som fakt zvedavý, že čo to bude. Ale videl som tam nejaké také 2-3 dlhšie stúpania na 65 km, je to až 2200, Garmin mi ukázal až 2500 prevýšenia, čo je na takúto vzdialenosť dosť veľa, takže určite sa je na čo tešiť. Dúfam, že budú aj pekné výhľady, nejaké zvážničky, dobré zjazdy, uvidíme, čo všetko tam bude. Idem sa ešte trošičku rozjazdiť a už idem na štart, pretože za chvíľu to začína. 2, 1, štart! No sorry, trošku mi ušiel štart, zapol som kameru až v stúpaní, takže trošku to napovedá, že od rána mi to nejde, zabúdam na všelijaké základné veci. Začali sme brutálnym stúpaním, ideme akože dosť veľké stúpanie. Štart bol taký zaujímavý, že sa šlo dole kopcom cez dedinku a v podstate po chvíľke sa už odbočilo, išla sa strašná strmina. Všetci šli úplný plný kotol, pretože v takejto strmine sa inak ani nedá. Ja som sa držal teda prednej skupine, pravdepodobne prvej, a postupne mi samozrejme utekala, tam už vidieť pretekárov vpredu, ktorí odchádzajú. Pre mňa toto tempo na začiatku bolo úplne cez, takže celý prepálený ma tu postupne jeden za druhým obiehajú, dobiehajú ďalší jazdci. Jemnúčky zjazd, trošku vydýchnem, stále si vravím, že chalani sú na dohľad, tak môžem to teda ťahať za nimi. Je to ale problém, vyzerá, že to nie je úplne môj top deň toto a tie strminy teda asi nie sú úplne pre mňa, ale ja to teda v hlave vôbec nevzdávam a snažím sa ich dohnať. Bude. Takto v pohodičke si okolo nás prešiel Tomáš Jančík, ktorý nakoniec skončil na 4. mieste perfektne pred aj Karlom Hartom. Takže akože výkon výborný. Minulý rok som ho sledoval, pretože som chcel získať teda aspoň pódium na tom župnom pohári už ku koncu a založilo to aj na ňom, že či teda sa zúčastní alebo nezúčastní posledného kola. Našťastie sa teda nezúčastnil. Vypustil som zo seba svoj smiechoplač, lebo akože išiel som na hrane, ale celkom ma namotivoval, vrajím si, že hej, mohol by som zabrať, tak som skúsil sa ho držať a išiel celkom fajn tempo chalan. Dotiahli sme aj nejakých ďalších ľudí, alebo teda aspoň zase viac na dohľad boli a už prichádzal aj nejaký ten zjazdík alebo aspoň nejaká tá rovinka s nejakými technickými pasážami.
Chalan v rúžovom drese mi výborne pomohol vrátiť sa do pretekov. Cítil som, že za chvíľku bude zjazd, tak si vravím, že ho obehnem, nech možno dobehnem v zjazde aj nejakú tú skupinku a mám s kým ísť, teda ďalší kopec hore. Vidím, že nejakých pár chalónov som dobehol, tak sa najem, doplním energiu. Zjazdy teda ešte ďalej pokračujú, ale není to teda môj deň úplne. Stále robím nejaké chyby, trošku mi podšmikuje koleso, neviem, že čím to je. Predbieham aj Alexa, s ktorým sme teda išli dlho spolu v Kalnickom maratóne a vravím si, že teda trošku si treba spraviť v zjazde náskok a hádam by sa mohlo niečo také opakovať a mohol by som sa s ním držať, kým to teda pôjde. Veď keď som to dokázal vtedy, tak by som to mohol dokázať aj teraz, nie? Na chvíľu sa mi teda darí dotiahnuť súbo youtuberov, či ako to chalán povedal. Imro podľa mňa ani nevie, že kto som, čo som. Pozerám, že zase nás čaká nejaké väčšie stúpanie a tak teda sa pripravujem na to psychicky. Za mnou je teda nejaká skupinka, ktorá nás dohnala v kopci a ideme spolu teda na to. Zatiaľ to teda není úplne stúpanie, ale tipujem, že za chvíľku to začne. Niektorí chalani tu zrazu zvýšili tempo, ja som kúkal, že prečo, no ale hneď mi to došlo, bola tu občerstovačka, kde podávali aj bidony, čo je akože dosť brutál, a teda riadne to kvitujem. Na začiatku hovoril organizátor, že približne prvým 20 sa ujdu bidony, takže to ma tešilo, že som ešte možno bol aj v tej prvej 20, ale kto vie, možno tí prví si proste nebrali bidony, takže to takto vychádzalo. No a je to tu najbrutálnejšie stúpanie tohto maratónu, strašná strmina, náročné, išiel som ako sa len dalo. Opa, boha, tak čo, ešte. Oh, česné. Ja už meliem úplne z posledného. Len tak sa ich viem držať, ale púšťam chalanov, trochu vydýcham, napijem sa a vrajím si, že v zjazde ich doženiem.
Neviem čo, ale budem robiť v ďalšom kopci. Celkom to dáva zaberať toto, čo sa tu deje. Cítim takú neistotu v rukách, robím proste chyby, ale idem si teda svoje aj tak, ale rozmýšľam, že možno by som to nemal úplne hrotiť dole kopcom. Trailiky a zjazdiky sú to ale fakt pekné, takže si to chcem užívať, ale nie a nie sa tak dobre zasústrediť na tie zjazdy, takže nejdem úplne tak, ako by som si prial. Dobieham aj Alexa, ktorý ma chcel pustiť pred seba, ale nejaká púd seba záchov by som si povedal, že radšej pôjdem za ním a však nejde úplne pomaly, tak nebudem to hrotiť, keď není to môj deň. Krásne traily, dobré pojazdenie, krásne výhľady, okolitá krajina je fakt nádherná, takže určite sa tu oplatí pojazdiť si aj mimo maratónu, ale ako maratón je to parádne, pripravená trasa, odhrabané, vyčistené, vyznačené, takže super, užívam si to zatiaľ. Zjazdovali sme v podstate skoro späť do Neslúše, teda sme spravili taký ten prvý okruh. Pekne sme si už nastúpali, nejaká tá hodinka jazdy je za nami. Prejdeme po týchto lúčkach a zás prejdeme cieľom, takže budete si môcť pozrieť, ako sme štartovali, keďže som to nejak premeškal na začiatku. No a pri prejazde týmto štartom, teda aj v budúcnosti aj cieľom, prechádzame teda do ďalšieho extrémne strmého stúpania. Ja som si hovoril, že toto bude už pre mňa asi úplná stopka, ale skúsim to s chalami vydržať, čo to len dá. Vyzerá, že to nie je môj deň, ale tak nevadí, však niekedy sa to dá aj cez hlavu pretlačiť a skúšam to teda takým spôsobom. Yes!
Bože. Bez toho chlapíka by som to nedal. Toto stúpanie ma už teda poriadne odrovnáva. Jeden chalan za druhým ma obieha. Neviem, že čo mám s tým robiť. V podstate sa tu len trápim a vravím si, že možno v tom poslednom stúpaní, čo je také dlhé, ťahlejšie, tak možno tam mi to nejak naskočí a dúfam, že sa nejak prebojujem tam s čo najmenšou stratou. A bože, Mário, sústreť sa, už si hore. Po poriadnych útrapách sa mi podarilo vyštverať sa na to poriadne stúpanie, bol som už na vrchole a čakal ma teda pekný zjazd dole. Následne som vedel, že ma čaká ešte jedno poriadne. Nevedel som, aké strmé, ale vedel som, že približne takéto isté stúpanie, čo ma teda vôbec netešilo. Trošku som zabudol na to, že v zjazdoch mi to dnes veľmi nejde a že by som sa mal krotiť. A tak som sa pustil do naháňačky a chcel som dohnať čo najviac ľudí smerom dole. Díky. Choď. Dneska nie je môj deň. Potrebuješ zavolať? Hej. Ó, bože, čo to... Máte číslo sa to volá. Neviem. Ó, bože. Vytočí sa ti hlava? Už nie, už sa. Netráp sa, choď, ja sa nejak ukľudním a potom pôjdem. Ja tu nejdem na výsledy, mne to je jedno. Čo si robil? Neviem, celý deň som taký nesvoj, robím chyby a... Proste som to tu nejak napálil, no. No už dávno som nevyhrýpal sa, tak teraz to prišlo. Asi to už zabalím dneska. Pôjdem dole, však teraz je to dole kopcom a keby dačo, tak zóda jedna a idem. Výklus. Čau. No fajne som sa vyhrýpal. Výlet končí. Oh, pekný výhľad. No, čo vám poviem. Takto som si pekne povrúčal cestou dole. Dole vidím dedinku, takže viem, že tým smerom sa mám uberať. Do udieranú mám hlavne ruku. Lakeť som si udrel nejaký veľký kameň ostrý, ktorý mi aj trochu ruku rozrezal.
a hlavne mám teda problémy s dlaňou, kde sa mi roztrhá rukavica a mám tam peknú odreninu, ktorá ma pri brzdení a celkovo jazdení veľmi obmedzuje. Ďaleko je občerstvačka? Čo je ďaleko občerstvačka? Neviem. Vodu nemáte? Tu sa môžete napiť. Vodu, no. Môže byť čistá voda? Čistá voda. Ruku a dlaň, no. Ránka, tak by to stále vytekalo fajne, ale už to prestalo, no. Daj si vody. Ďakujem. Ukáž, ako to máš tú ruku? A máte Alpu? Voda moc není chladená, je stočky odpustená, lebo... No jasné, výborná. Nedošla, ja som tam všetko vypil od stresu. No. Dobre, tak som pripravený. Ďakujem pekne za pomoc. No tak som sa rozhodol pokračovať ďalej, spravím si taký výletík, najem sa na občerstvovačkách a nebudem to vôbec hrotiť, nejak to skúsim dokončiť. Malo by teraz nasledovať nejaké stúpanie, ktoré už ale je v podstate také posledné, väčšie, už potom budú len také maličké, takže tu sa vyveziem a nejak to už vytrpím do konca. So deep I can barely see myself. Yeah, around me feels so heavy but depleted. But I find this place. Našťastie stúpanie bolo naozaj také tiahlejšie, dalo sa to v pohode ísť, krásne výhľady boli po ceste. Strmšie to bolo len ku koncu, ale to nevadí, to pohodne som zvládol. Začali byť ale problémy so zjazdmi, takže v podstate som si uvedomil, že oveľa príjemnejšie sú tie výstupy než zjazdy v takomto stave. Každý takýto zjazd mi dal zabrať, takže som sa celkom tešil, že vidím kopec a tak to bolo v podstate stále. Keď som videl kopec, tak som bol radšej, ako keď som videl zjazd, čo je teda pre mňa úplne nezvyčajné. V podstate táto druhá časť pretekov sa ťahne po takom hrebení, veľa je odkryté, je to fakt nádherné, pekné výhľady na jednu aj na druhú stranu. No a keďže som nepretekal, tak som si vedel užiť aj perfektné občerstovačky, táto záverečná bola akože top, musím povedať. Voda, nič, oddych. Ďakujem. Ja už som rezignovaný. Ber! Daj, daj čo. Ďakujem. Melón si dám, super. Aj so solou, či bez? To je jedno.
Stokne len tak uviazané, či... Ďakujem. Hej, tak mi to tam ušetrili. To už dám do cieľa. Najhoršia je dlaň. Alebo pivo. Tam prvnú si dá. Nie? A daj si, to vypotíš. Od bolesti. Od bolesti. Ako dezinfekciu. Ďakujem. Daj si jeden. Joj, nie, teda nie. Nie, lebo ešte druhý lakeď oškrie. To ešte je tam zjazdný. Joj, ďakujem pekne. Čo, vodu alebo čo si? Nič, nič už. A môžeme ťa ešte poliať. Pohodička, už to aj hádam kúsok iba. Ďakujem pekne. Po výbornej občerstovačke plný síl sa vydávam na dve ďalšie také stúpania. Potom nasleduje taký dlhší zjazd, v ktorom sa teda vytrápim. A na záver už posledných pár kilometrov je do kopca, ale to už sa bude pôjde rýchlo. Ale už je to lepšie, no. Už to dojdem. Perfektný výber trailíkov, krásne aj výhľady, všetko čo to malo mať, to malo. Škoda len, že som si to nemohol úplne užívať naplno. A nevadí, aj tak toto bolo fajn. Ale už teraz si hovorím, že sa teším na budúci rok. Krásnom zjazde po lúčke, už cítim, že je záver blízko. Vidím pred sebou pretekára s oranžovým dresom, ktorý už párkrát okolo mňa prešiel a vo mne sa prebudil pretekársky duch opäť k záveru a vravím si, tohto musím obehnúť proste do cieľa, to inak nejde. Do zjazdu tak zatínam zuby a idem na to. Fajnové, no. Dobre, tu aj náruky dosť náročné. Hej, hej. Fakt je to tu super, no. No som sa vyrýpal, takže... Hej? Hej, tak mám dlaň fajne z odratu, tak nie je mi to veľmi príjemné chodiť po tých zjazdoch, ale... Ešte do stúpania takéto krátky a tom... Hej, super. A už teraz nejak som si zvykol na tú bolesť ku koncu, ale som rád, že to mám za sebou. Ale fakt pekné, jeden z najkrajších asi maratónov toto. Pomám ja tu na Slovensku. Zatiaľ, čo som bol? Z Bratislavy. No tak úspešne vyzerá, že sa blížim ku koncu. Pozriem si krásny výhľad na Kysucké Nové Mesto. Obídeme tento kopček a
posledný výšľap a už ideme teda do Neslúše. Pretekárov máme na trati, 312 ich je v cieli, 16 sú ešte na trati. No tak čo povedať. Teraz je tak najčerstvejšie po pretekoch. Akože veľmi, som super spokojný s tým, že som dokončil ten pretek napriek tomu, že som spadol. Takže to je taká prvotná emócia. A som rád, že sa to podarilo. Mal som tam už také myšlienky, že ideme volať niekomu, nech ma zoberie. A dosť mi to z tej ruky krvácalo. Bola to iba taká malá dierka v podstate od nejakého kameňa, ale asi dosť hlboká, lebo mi úplne vytekalo z ruky veľmi veľa krvi a som sa zlákol. Ale potom to nejak ustálo. Som rád, že ten chlapec tam, neviem ani jeho meno, ale veľmi mu ďakujem, že tam so mnou bol. Dosť mi to pomohlo a hlavne na tak psychicky sa ukludniť, že sa nič nedeje. Kysuce nesklamali. Musím povedať, že je to tu veľmi nádherné, tieto kopce. Ja by som to zhodnotil, že aj jeden z najkrajších maratónov, na ktorých som bol. Na Slovensku možno aj najkrajší. Bolo tu fakt všetko, žiadne nudné zvážnice po lese. Ak bola nejaká zvážnica hore kopcom, tak to bola väčšinou strašná stojka, na ktorej človek proste išiel vyplúť dušu. A potom tie zjazdy boli super, tam tie zvážnice boli také vymité, takže to bolo také náročné technicky. Potom kadejaké singláče po lesíku. A potom druhý typ zvážnic bol v podstate po lúkach a výhľadoch krásnych, takže to tiež bolo super. A nesklamali Kysuce ani vo svojich stereotypoch, takže typek mi proste ponúkal pol deci na občerstovačke. V cieli bolo na výber buď alkoholické pivo, alebo čistá voda, takže... Ale to sú len také, by som povedal, vtipné veci, že ináč to tu bolo fakt parádne, na tých občerstovačkách boli melóniky, keďže som to tak vypustil už ku koncu, takže som to mohol poriadne otestovať. Môžem spraviť aj recenziu na občerstovačku. Brutál bolo, že dávali bidóny, to som asi ešte nezažil, takže to riadny Tour de France level, podávali bidóny. Prvým 20 hovoril v podstate, takže špici pretekov rozdávajú bidóny rovno do ruky a s nalepeným gélikom. Takže to je akože celkom brutál. Takže keď človek vie, že komfortne vie byť v tej prvej 20-ke, tak to vie vytaktizovať. Značenie trasy bolo výborné. Nikde som nemal pocit, že by sa dalo nejak zablúdiť. No a k tomu pádu, no čo povedať, no tak jazdím ako blázon, takže sem tam sa to asi prihodí. No dobre to dopadlo, žiadne zlomeniny. Bolia ma všelijaké časti tela, všetko mi tam ošetrili, takže dobre to dopadlo, by som povedal, vedel som to dokončiť. Vytrápil som sa samozrejme na tých zvážniciach kamenistých, na tej dlani ma to bolelo, ale tak som si povedal, že taký mentálny tréning trošku to bude. Ale celý ten deň bol taký zvláštny pre mňa, že tak som stál proste ľavo noho a nič mi nevychádzalo. Takže možno sa treba trošku pozamýšľať, že čím to bolo, aby som možno na tie preteky vstával pravou nohou do budúcna a vedel sa tak možno nastaviť, že... A popravde som sa aj dosť trápil, ako by som dopadol. Utekali mi všetci, takže ono... Teraz mám asi výhovorku, že prečo som tak zle dopadol. Dobre, no, to je asi všetko, čo chcem povedať. Vidíme sa teda na ďalších pretekoch, v ďalšom videu a verím tomu, že dovtedy sa dám dokopy a držím palce. Čaute.